Dámy a páni, som veľmi rád, že pozvanie do štúdia televízie TA3 prijal aj veľvyslanec Ruskej federácie na Slovensku Pavel Maratovič Kuznecov. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. Pán veľvyslanec, témou nášho rozhovoru bude opäť Ukrajina, Krym, to všetko, čo sa tam deje. Aký je postoj Ruskej federácie k tomu, čo sa stalo na Ukrajine a špeciálne na Kryme po 21. februári? Náš názor asi už poznáte. My kvalifikujeme to, čo sa stalo v Kieve po 21. februári ako ozbrojené protiústavné spiknutie alebo prevrat. Je známe, že 21. februára bola podpísaná dohoda medzi Janukovičom a opozíciou s tým, že garantami tejto dohody boli ministri zahraničných vecí z európskych štátov, z Poľska, Nemecka a Francúzska. Janukovič zo svojej strany všetky záväzky vyplývajúce z tejto dohody splnil. Súhlasil s predčasnými prezidentskými voľbami, súhlasil s návratom ústavy z roku 2004 a vyviedol všetky vnútorné vojská Berkut z Kieva. Bohužiaľ však opozícia svoje záväzky a menovite uvoľnenie administratívnych obsadených budov a vyvedenie ozbrojených zložiek z ulic nesplnila. Situácia momentálne explodovala, pretože po 21. februári sa preliela krv. Krv sa naozaj preliela. Ale dodnes nie je známe a nikto to v podstate ako medzinárodným nezávislým vyšetrovacím spôsobom nezistil, kto bol objednávateľom týchto strelcov alebo snajperov, ktorí strieľali ako po človek Berkutu, tak aj po civilných ľuďoch. A to bola situácia, ktorá v podstate priviedla k explózii situácie a priviedla k tomu, že vznikla tá situácia, ktorá existuje dnes. Той ситуации, которую мы имеем сегодня. Но кому нужна была эта кровь? Kto potreboval túto krv? Kto potreboval tieto výstrely? Je zrejme, že nie Janukovič, pretože Janukovič súhlasil so všetkými podmienkami opozície. Je zrejme, že túto krv potreboval tie sily, ktoré v dôsledku daného prevratu prišli do vlády, stali sa súčasťou moci a teraz vlastne vedú ukrajinskú vládu. Potom, ako sa tieto odohrali udalosti na konci februára, tak sme boli svedkami toho, ako fungovala dočasná vláda na Ukrajine a tieto rozhodnutia boli nasmerované na likvidáciu v podstate ruského jazyka, na zakázanie niektorých médií a keď sa objavila informácia, že ozbrojení ľudia z práve sektoru idú na Krym, tak vtedy sa vedenie samospráva Krymu rozhodlo opodstatnenie, absolútne opodstatnenie, že vezme situáciu do vlastných rúk na poloostrove a takisto vzala pod svoju kontrolu silové štruktúry a v dôsledku týchto krokov sa podarilo vyhnúť veľmi vážnemu krvi preliatiu. Lebo faktom zostáva to, že v súčasnosti je Krym fakticky jediným regiónom na Ukrajine, kde za posledné mesiace sa nepreliala ani kvapka krvi. Pán veľvyslanec, ministri zahraničných vecí Kerry a Lavrov svojho času sa zhodli, že by sa všetci zúčastnili mali riadiť tou dohodou z 21. februára. O tej sme hovorili. Ale včera sme mali za hostia predstaviteľa veľvyslanectva Spojených štátov, ktorý povedal, že aj preto, že Janukovič utiekol z krajiny po 21. februári, aj preto, čo sa všetko stalo, to znamená, že parlament aj s účasťou bývalej Janukovičovej strany prijal nejaké nové zákony, je táto dohoda prekonaná. To znamená, že už nie je platná a už sa treba riadiť niečím novým. Vy ste povedali svoje stanovisko. Podľa Spojených štátov, ale aj slovenskej diplomácie došlo na Kryme zo strany Ruska k agresii, k porušeniu medzinárodného práva. Vy to teda takto nevidíte?
Я, во-первых, отвечу по поводу соглашения 21 Poprvé zodpovedám ohľadne tej dohody z 21. februára. Doteraz si myslíme, že tá dohoda z 21. februára, alebo princípy, ktoré sa stali základom, sú aktuálne aj v súčasnosti aj dnes. Či tu máme alebo nemáme Janukoviča, pretože tá dohoda z 21. februára zohľadňovala celý rad absolútne konkrétnych opatrení týkajúcich sa uregulovania situácie na Ukrajine. A to je teraz to, čo je najdôležitejšie. Najdôležitejšie je znovu nastoliť ústavný poriadok, právny poriadok na Ukrajine. Čo pod tým chápeme, to je vlastne uvedené v zmluve z toho 21. februára. Nevyhnutnosť vykonať ústavnú reformu na Ukrajine s tým, aby vznikla ústava, ktorá bude hájiť zájmy všetkých regiónov Ukrajiny a zástupcov všetkých národností, ktoré žijú na Ukrajine. Následne mali byť predčasné prezidentské voľby a predčasné parlamentné voľby. Na základe týchto posledných volieb parlamentných celoukrajinských mala byť zvolená legitímna vláda, s ktorou by sa dalo vážne o niečom dohodnúť. A druhé, čo zohľadňovala táto dohoda, to bolo nastolenie radu opatrení, ktoré by upokojili obyvateľov východných a južných obyvateľov Ukrajiny, aby obyvateľia týchto regiónov pochopili, že sa môžu cítiť pokojne, mať istotu a že vláda na Ukrajine nebude zastúpať len záujem úzkých častí Ukrajiny, to znamená západných regiónov alebo ľudí z Majdanu, ale všetkých národov, čo tam žijú. Ďalej, dohoda z 21. februára a tretia časť, čo je veľmi dôležité a našťastie z hľadiska informácie, ktorú dostávame posledné dni, kievská vláda sa začína venovať aj tejto otázke, je odzbrojenie ozbrojených ľudí z právneho sektoru, nastolenie základného poriadku na uliciach, aby po ulici nebehali ozbrojení ľudia. Čiže všetky tieto zásady, podľa môjho názoru, predstavujú úlohu uregulovania politickej situácie na Ukrajine a ďalej platia. Podľa mňa naozaj počas rokovaní s pánom Kerry je aspoň pochopenie v tom zmysle, že dá sa fungovať teda ďalej s východiskom ako základom touto dohodou. Нужно действовать на основе принципов того соглашения. No ale mali sme túto stanovisko včerajšie, keď predstaviteľ veľvyslanectva povedal, že táto dohoda je prekonaná a stanovisko momentálne aj Spojených štátov, aj slovenskej diplomácie je také, že na Kryme došlo zo strany Ruska k agresii a k porušeniu medzinárodného práva. Aká je vaša reakcia? Ako to vy vidíte? Oni napríklad hovoria, že referendum na Kryme nebolo v súlade s ukrajinskou ústavou. Náš názor je samozrejme úplne opačný. Prečo? Vysvetlím prečo. Teraz sa naozaj veľa hovorí o porušovaní medzinárodného práva, o tom, že referendum bolo nezákonné, pretože bolo v rozpore s ústavou ukrajinskou a tak ďalej. Ale človek, ktorý sa trošku vyzná v medzinárodnom práve, každý človek veľmi dobre vie, že v medzinárodnom práve neexistuje ani jeden dokument, ani jedna definícia, ktorá by k súčasnosti definovala schému, ako uskutočniť právo národa na samourčenie, ako implementovať. V medzinárodných dokumentoch a v ústave OSN existuje položka právo na samourčenie. Ako to chápať? Ako je možné vyhlásiť nezávislosť v rámci medzinárodného práva? Je veľmi ťažké, lebo to neexistuje. Ak porovnáme situáciu napríklad v Kosove, to, čo sme tam videli, jediný dokument, ktorý je mne známy, ktorý na medzinárodnej úrovni za posledné obdobie určuje, ako realizovať právo národov na samourčenie,
je, ako vyhlásiť deklaráciu samostatnosti, je rozhodnutie Medzinárodného súdu OSN vo veci Kosova, ktoré bolo schválené v roku 2010. A ak dovolíte, tak by som rád citoval rozhodnutie Medzinárodného súdu OSN o situácii v Kosove. Žiaden všeobecný zákaz na jednostranné vyhlásenie nezávislosti nevyteká z praxe Rady bezpečnosti. Ďalej, všeobecné medzinárodné právo neobsahuje žiadny aplikovateľný zákaz na vyhlásenie nezávislosti. To je rozhodnutie Medzinárodného súdu OSN z 10. roku a tu sa brala do úvahy formulácia, ktorú vypracovali Medzinárodný súd vlastne dostal túto formuláciu ako memorandum pri analyzovaní kosovského problému a znova si dovolím citovať postoj USA v roku 2009. Deklarácia alebo vyhlásenie nezávislosti môže byť v rozpore s internou legislatívou materského štátu. To však neznamená, že dochádza k porušeniu medzinárodného práva. Je to čierne na bielom. A bolo teda to referendum legitímne? Bolo aspoň teraz pravidlami, čo sa týka účasti, hovorí sa o tom, že tá účasť nebola zďaleka reprezentatívna. Krymskí Tatári hovoria, že to bolo okolo 30%. Нет, значит, 30% это 30% to je v zmysle tatárskych obyvateľov, ale ich je dokopy 300 000. Ale nikto nepochybuje. Samozrejme, že predpoklady môžu byť akékoľvek, ale spochybňovať výsledky referenda a síce, že 90% obyvateľov Krymu, ktorí sa zúčastnili volieb a hlasovali skutočne k tomu, aby došlo k oddeleniu od Ukrajiny, tak to je nepochybné. Samozrejme, že sú tam domienky, ale nejaké fakty alebo dôkazy neexistujú. A všetkým je zrejme, že z 2 miliónov obyvateľov Krymu drtivá väčšina by chcela toto a tých 30% bolo naozaj medzi Tatármi, naozaj to bola účasť 30-40 z celkových 300 000 všeobecného počtu 2 milióny obyvateľov. No, nie je to samozrejme prvýkrát, že Ruská federácia má iný názor ako povedzme západný svet. Faktom je, že Európska únia a západný svet sú vo svojom postoji jednotní. Ako chcete v takejto situácii zabrániť úplnej izolácii Ruskej federácie na medzinárodnom poli? Россия не планирует и не собирается изолироваться. Rusko neplánuje a neuvažuje o tom, aby sa izolovalo od sveta. A Európa a mnohí naši poprední partneri a veľkí hráči vo svete ako Čína, India, krajiny BRICu, krajiny bývalého Sovietskeho zväzu, nikto nechce izolovať Rusko a o to viac aplikovať nejaké sankcie. Vy ste spomenuli jednotný postoj Európy, USA, Bruselu a Washingtonu, ale v Európe je takisto ako diverzita názorov na túto otázku, aké konkrétne kroky by mali byť prijaté v danej situácii v zmysle ekonomických sankcií, ale v zásade, keď sme hovorili o tej izolácii a krokoch nasmerovaných na vyvíjanie tlaku na Rusko o ekonomických sankciách, dnes ako Európa aj Washington chcú potrestať Rusko za to, že Rusko podporilo referendum, respektíve vyjadrenie vôle národa na Kryme.
S tým sa dá súhlasiť alebo nesúhlasiť v zmysle toho, či to zodpovedá alebo nezodpovedá medzinárodnému právu. Ale nikto nepopiera, že za posledné roky sme videli oveľa vážnejšie porušenie medzinárodného práva. Keď sa bombardovali Jugoslávia, Irak, Líbia bez akýchkoľvek sankcií cez Radu bezpečnosti, napriek zákazu Rady bezpečnosti, a aj v súčasnosti mnohí politici a krajiny priamo hovorili a hovoria, áno, aj v týchto prípadoch, keď sa bombardovali Jugoslávia, keď sa bombardoval Irak, to bolo priame porušenie